Vážení občania, v snahe skvalitňovať naše služby sa opätovne obraciame na vás so žiadosťou o vyjadrenie vašich názorov na chod, prácu a prístup zamestnancov Mestského úradu v Žarnovici. Svoj názor môžete vyjadriť formou anonymného dotazníku. Dotazník bol zverejnený v Žarnovickom mesačníku na mestskej webovej stránke, prostredníctvom ktorej sa dá odoslať aj v elektronickej forme. Bude distribuovaný do každej domácnosti, alebo si ho záujemca môže vyzdvihnúť v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. Vyplnený dotazník môžete vhodiť do schránok na dotazníky, ktoré sú umiestnené na Mestskom úrade v Žarnovici v miestnosti pred matrikou v obidvoch predajniach KOB Jednota v Žarnovici. Prípadne ho môžete zaslať poštou na adresu Mestský úrad Žarnovica, námestie SMP 33 a list označiť ako dotazník spokojnosti. Všetkým občanom, ktorí vyjadria svoj názor v prieskume, vopred ďakujeme. V jesenných mesiacoch mesto Žarnovica plánuje vypíliť dreviny, a tu konkrétne lipy, ktoré v súčasnosti rastú na ulici Partizánskej popri Klakovskom potoku smerom na Žarnovickú hutu. Výrub týchto líb je potrebný, nakoľko sú vo veľmi zlom zdravotnom stave a ohrozujú taktiež aj bezpečnosť cestnej premávky, nakoľko rastú aj blízko frekventovanej cesty. Maj tohto roku mesto Žarnovica dalo vykonať na základe objednávky aj odborný posudok, ventrologický posudok na týchto lipách, a to prostredníctvom Technickej univerzity vo Zvolene. Odbornú expertízu vykonali špecialisti z tejto lesníckej fakulty. Sú to špecialisti v oblasti ochrana rastlín, lesnícka fytopatológia, entomológia, arboristika. Na drevinách sa vykonali podrobné merania a analýzy, výsledkom čoho bol vypracovaný dendrologický posudok. A výsledkom bolo to, že lipy sú vo nevhodnom zdravotnom stave. Príčinou tohto stavu je pôsobenie biotických škodcov, ako aj antropogénna činnosť človeka, ale aj samotný vek drevín. Tieto dreviny už majú na základe týchto aspektov dosiahle hniloby, trhliny, dutiny a už vlastne nesplňajú aj hľadiska tej prevádzkovej bezpečnosti tie nároky, ktoré sú vlastne na dreviny kladené. Čiže už ani tú stabilitu statickú nemajú takú. A mohli by teda ohroziť nielen občanov, ale aj motorové vozidlá, ktoré tadiaľ prechádzajú. Na základe tejto odbornej expertízy mesto zároveň aj požiadalo okresný úrad Žarnovice, odbor starostlivosti o životné prostredie, o povolenie na výrub týchto líp. A v týchto najbližších dňoch čakáme aj rozhodnutie. Taktiež by som chcela ešte povedať vlastne aj o, že odborná expertíza sa robila aj na lipách, ktoré tiež rastú na Partizánskej ulici, o niečo vyššie, a to vlastne pod bývalým nábytkom alebo dnešným elektrom pri chodníku oproti starším bytovkám. Na týchto drevinách sa tiež zistilo, že sú nie v hodnom zdravotnom stave a v súčasnosti sa riešia v samostatnom povolení na výrub. Za tieto vyrúbané dreviny mesto plánuje aj vykonať náhradnú výsadbu. Ak sa podarí, tak ešte z tejto strany roka, pokiaľ nie, tak v jarných mesiacoch budúceho roka. Vážení občania, v termíne do 30. septembra 2016 je splatná druhá splátka dane z nehnuteľností a druhá splátka poplatku za komunálny odpad na rok 2016. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu
A to v pracovných dňoch počas stránkových hodín, v pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta, priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. Chcela by som vás poinformovať o novinkách, o nových záujmových útvaroch, ktoré v tomto školskom roku naše zariadenie ponúka našim mladým nášho mesta. Máme takú skúsenosť, že v našom meste je dosť mladých ľudí a detí, ktorí sa orientujú športovo, ktorí pracujú na sebe, čo sa týka športu, a preto by sme im chceli dopriať aj trošku odborného nejakého vedenia pod skúsenými odbornými ľuďmi nášho mesta. Prvý taký nový záujmový útvar, ktorý v tomto školskom roku ponúkame, je badminton pre deti základnej školy. Jedná sa v podstate o to, že v tomto záujmovom útvare záujemcovia nadobudnú športové zručnosti od rekreačného badmintonu až smerom po súťažno-športový. Druhým záujmovým útvarom, by som povedala, že takým staronovým, je záujmový útvar cyklín. Jedná sa o športové bicykle. A druhým takým záujmovým útvarom, a dá sa povedať novinkou, na podnet našich malých športovcov nášho mesta, sme sa rozhodli založiť záujmový útvar freestyle scootering. Je to vlastne záujmový útvar pre malých chlapcov, ktorí hlavne po sídlisku jazdia na kolobežkách. A chceli by sme, aby túto svoju jazdu obohatili o odborné vedomosti, a nie len teda kolobežkári, ale aj bicyklisti, pretože ponúkame vám skúseného športovca Jurka Benku a jeho kolektívu ešte dvoch kolegov, ktorí sú ochotní tieto dva záujmové útvary odborne viesť, nakoľko takisto prešli od malička, by som povedala, a tiež v našom zariadení, kedy ešte fungoval Bicross, tak v podstate navštevovali tento záujmový útvar, vypracovali sa športovo a vlastne tie skúsenosti a odbornosti, ktoré nadobudli počas svojho športového, počas svojej športovej kariéry, by chceli odovzdať aj našim deťom v našom meste. No a zároveň by som chcela všetkých poprosiť, aby sledovali takisto televíziu Panoráma a takisto aj vývesné letáky, ktoré budú visieť v základnej škole v Žarnovici, kde budú propagované prvé stretnutia záujmových útvarov, aj tých starších, ktoré sú už tradičné v našom zariadení, ale samozrejme aj týchto nových. Ohľadom týchto nových záujmových útvarov by som chcela poprosiť všetkých záujemcov, ale aj zo strany rodičov, ktorí by chceli, aby svoje deti chodili na tieto záujmové útvary, keby sa zastavili v centre voľného času, podáme im bližšie informácie, čo sa týka týchto novovzniknutých záujmových útvarov. A takisto aj rodičia, ktorí ešte sa nerozhodli pre mimoškolskú činnosť svojich detí, aby takisto navštívili naše zariadenia. Myslím si, že z našej ponuky na tento školský rok si vyberú určite záujmový útvar, ktorý budú v tomto školskom roku navštevovať. Ďakujem veľmi pekne.
Tak Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých plochodrážnych fanúšikov na posledné podujatie tohtoročnej sezóny u nás v Žarnovici. Bude nimi pohár mieru a priateľstva 25. septembra v nedeľu o 15. hodine. V rámci týchto pretekov si zmerajú síly týmy Ukrajiny a Slovenska. Nás budú reprezentovať všetko naši domáci odchovanci Patrik Búri, Michal Tomka, Adam Čarada, Ján Mihálik, Jakub Valkovič a David Pacalaj. Aj ukrajinská reprezentácia nastúpi v pomerne silnej zostave, preto budeme potrebovať určite povzbudzovanie aj vás, fanúšikov. Ešte raz vás srdečne pozývame.